Hristos raždajeca. Prišlime tu jak betlehemský pastýre, že by meše vedno s vami z Krista Pána narodzenia pocešili, povešelili i povinčovali. A za to, že vás pýtam, či nám dovolíce jednu abo dva špivanočky zašpívac, povinčovac i takú štičkoše poradovac. No tak keď nám vera dovolíce, tá vám zašpívame, pokec nie, chceme ďalej.